Prečo toľko zdobíš na školy? Pripravuje sa na slávenie narodenín, ktoré budú dnes večer. Narodenín, to je vec, to bude veselé. A kto má narodenín, Bratišek? Kto? Nenahodou by. Nie ja. Dnes budeme sláviť Ježiškové narodeniny. Kto je to Ježiško? Ježiško je svetlo. Boží syn, ktorý prišiel pred mnohými a mnohými rokmi sem na zemi. Jeho narodeniny sa nazývajú Vianoce. Príprava Vianoc je taká radostná a určite je to aj najkrajšie obdobie roka. A ako vlastne prišiel Ježiško na tento svet? Ježiškova matka Mária a jej muž Jozef prešli dlhú cestu až do malého mesta, ktoré sa volá Betlehem. Bola už tmavá noc a v malom meste už nebol nikto v tom čase, kto by ich nehal prenocovať. Matka Mária a jej muž Jozef si našli nosviak v stajni. Tam Mária porodila Ježiška a uložila ho do slamennej postielky, do jasličiek. Ja poznám pesničku Ježiškovi jasličke. Ó, zaspievaj nám ju, prosím. Veľmi potešili a utekali v maštali oslavovať Ježiškové narodenie. Potom za nimi prišli traja králi, ktorí priniesli dar. Prišli zďaleka. Cestu im ukázala žiarivá hviezda na oblohe. Keď uvideli, že hviezda žiari nad Betlehemom, poponáhľali sa k maštali. Aké dary priniesli traja králi Ježiškovi? Vykutali zlatom, krásne kaňku a mýhu. Presne tak. Ale teraz už musím ísť do mesta asi si priatelia. Chystám prekvapenie. Mal by to byť vianočný dáček pre všetkých mojich priateľov. Prekvapenie? Povedz nám, čo to bude, František. Ale to by už nebolo prekvapenie, priatelia moji. Príďte dnes večer do kostola a oslávime spolu Ježiškové narodeniny a poďakujeme Bohu, že ho k nám zoslal. Yes.
viacej a zbyt potom vážne. Dovidenia, pani Kajúrka, vrátime sa. Dovidenia. Tam je jedna zvička, odmeta. Vítajte, priatelia. Čo by som mohla pre vás urobiť? Potrebovali by sa zvláštne sviečku, pani sviečkárka. To je naozaj výnimočný vosk. Tak príďte neskôr a ja budem mať pre vás pripravenú nádhernú sviecu. Zvieratka z oka pani sviečkárky vidia za zachránička, ako vychádza do stajne zvieratka podľa svoja. Veľmi sa to učitujú a premyšľajú, na čo asi pohľadujú. Je to pre nich záhad. Kráčen počas tie volá aj ostatní ľudí z mesta, aby prišli večer do kostolíka v Kudrica na poručné prekvapenie. Priatelia, ako vám dnes môžem poslúžiť? Ja si dám vtišku. Neprišli sme sem na to, aby ste jedli. Prinesli sme poriadky, ovšetko vec. A ste nás vtipný zákon, ktorý poslal Božiško vytvoriť. Bojím, že nás rozdielo moc. O, určite vám pomôžem, moji milí priatelia. Yes.
ste Vianoce a návštevia. Zvieratka sa vyberú ďalej a za rohom chce vybrať pekne. Škoda, že tam všetko. Zále kláču po pokuty na narodí Ježišu. Nemajte mi stáva, ale na šatia zvieratka. A tak pokračujú naše milé zvieratka aj ďalej. Po ceste stretne človeka, Thank you.
ani som vás nepočul. Videl som, že vy určite prídete ako prvý na vianočnú oslavu. Vieme, že máš pre nás prekvapenie. Tak aj my sme ťa chceli nejako prekvapiť. No a? Mali sme 3 dary špeciálne pre teba. 3 dary? Pre mňa? Ale my ich nemáme. Čo ste ich stratili? Či azda rozbili? Mne sa stalo niečo veľmi zvláštne. Boli sme veľmi hladní a nejaké bratia a sestry nás obdarovali hutný vianočný chlieb. Prišli sme sa poďakovať Bohu za dar jedla, ktorý sme dostali. Veď to je prekrásne. Poďte ďalej. Brat Franče, prišla som poslaviť Ježiša v narodenie a poďakovať sa za dar, ktorý som dnes dostala. Áno, moje šatry boli staré a roztrhané a mne bolo veľmi zima, len prišli nejaké láskové bratia a sestry a podarovali mi tieto nádherné šaty. Ach, tieto šaty sú prekrásne. Poď, poďakujeme spolu Bohu. František. Áno, sestra. Môj dom bol temný a nemala som peniaze na sviečku. Prišli nejakí láskoví bratia a sestry a darovali mi túto vianočnú sviečku, vďaka ktorej som našla cestu do kostola, aby som sa poďakovala Bohu za svetlo. Poď, spoločne sa poďakujeme Bohu a oslavíme Ježiškové narodenie. To vy ste dali tie dary, ktoré ste mali prichystané pre mňa týmto ľuďom? Takže ste mi darovali ten najkrajší dar, aký môže niekto priateľovi darovať. Naozaj? Aký dar? Prečo svoju lásku. A čas dnes ste dali ľuďom, ktorí ju potrebovali. Tak, ako to urobil Boh, keď sa narodil Ježiš v ten prvý vianočný večer. Už nie som smutný. Vianočná svieca vyzerá krásne, ale stále nemáme vianočný koláčok do Ježiša. Večer, taký ako dnes, všade vládol pokoj, bola to tichá noc. Thank you.
Thank you.
Milé sestry, drahí bratia, slávime Vianoce a to znamená prijať na zemi prekvapenia neba. Vianoce otvárajú novú epochu, kde sa život neprogramuje, ale daruje. Kde sa už viac nežije pre seba, ale žije sa pre Boha a s Bohom pre ľudí. Mať Vianoce znamená konať ako Ježiš, ktorý prišiel pre nás trpieť. Aj my máme zostúpiť tomu, kto je núdzny a potrebuje nás. Znamená to tiež konať ako Mária, dôverovať po tajnosti Bohu aj bez toho, aby sme vedeli, čo urobí. A mať Vianoce tiež znamená konať ako Jozef. Vstať, aby sme uskutočnili to, čo chce Boh, aj keď to nie je podľa našich plánov. Vianoce znamenajú dať prednosť tichému hlasu Boha pred hlasom konzumizmu. Zotrvať v tichu pred jasličkami. Toto je pozvanie k Vianociam. Vyhraďme si trocha času. Poďme k jasličkám a zotrvajme v tichu. A budeme cítiť a vidieť prekvapenie Vianoc. Budúcne krvového. Takže vám zvedať.